Bylo to velmi hektické. Já nepochádzám, alebo moji rodiče nie sú žiadni závodníci, nikto ma k tomu nepristal, že poď, budeš to robiť, nikto ma k tomu neviedol. Ale nejakým spôsobom som vždy začínal na tej drobnej Yale 50 a potom to bola lepšia motorka, a potom to bola silnejšia a tak ďalej. A prišiel vodičák, tak samozrejme, že som začal jazdiť. A to jazdenie bolo rýchlejšie a rýchlejšie a mal som v hlave silnú myšlienku. A tá myšlienka bola šport. Tak samozrejme sa zrodilo rally. Poviem rovno, že bol som študent a nemal som na to v tom čase a išiel som za všetky hranice. Bol som blázon a nestal som pri trati, ale proste som išiel do banky a zobral som si hypotéku. A za tú prvú hypotéku som bol ešte stále tak slepý a som si myslel, že bože, to bude, ako to bude fantastické. Hej, kúpil som si auto, rýchlo som ho pripravil, všetko. Našiel som kamarátov z mokrej štvrte, jak sa hovorí, to znamená, že sme sa nepoznali ešte včera a už zajtra mi šľubovali auto. Tak bolo to nejak tak pozriepané a uverili sme sa na prvom preteku, bol to Rally Eger a samozrejme bola to kategória F, vtedy už auta s prešlou homologizáciou, takzvaná formula. Tak sme samozrejme, že sme sa objavili na tom prvom preteku a každý ma tú chvíľu ešte tapkal, že pohode, to tak rok, dva, to rozjazdíš, to teraz buď rád, že dojdeš a tak ďalej. A my sme sa v podstate poctivo pripravovali a ukázali sme tam, že vieme zájsť časy a samotnú kategóriu F sme v tej dobe vyhrali. Superli sme s Berešom, v podstate s seniorom a bola to pre nás veľká výzva. Na to sme ešte absolvovali ešte druhý pretek, tretí pretek, všetko veľmi úspešne. A tak potom samozrejme peňažky došli a tá myšlienka ostala ďalej a musím povedať, že som potom už len ostali len dlhy a ja som chodil po svete a túto moju myšlienku som odovzdával ďalej. Rozprával som o svojom chcení a tým, že som v podstate robil v autobiznise v rámci predaja a servisov, tak som v podstate nejakým spôsobom mal odovzdávať tých ľudí, tých správnych ľudí, ktorých táto moja silná myšlienka, to silné odhodlanie bolo nejakým spojitkom. A to spojitko nám v podstate prinieslo v podobe návratu alebo takého comebacku v rámci veľkého auta a v rámci vznikla značka v podstate Červené vrávce. Takže toto bola taký vstup. A samozrejme teraz to, čo som mal predtým veľmi, veľmi silno v hlave v rámci tých myšlienok, ktoré to robíme, lebo ja pevne verím, že keby som teraz povedal, že kto dnes chce jazdiť rally, tak ja si myslím, že v tejto miestnosti bude veľa zdvihnutých rúk, hej. A myslím si, že Červené vrávce sú o tom, že robia taký dotyk ku ľuďom, ku fanúšikom, taký human touch. A už len si spomeniem za posledný rok našu návštevu na Valašskej rally, kde fakt tá zábrana bola ovešaná fanúšikmi a ja som bol neskutočne rád, že my takýmto spôsobom môžeme tú myšlienku vracať späť a byť v podstate blízko a venovať sa tým fanúšikom. Tak toto je náš nejaký smer, ktorý by sme sa chceli do budúcna nejakým spôsobom odoberať. Ja som potom veľmi rád, že v podstate naše spojenie vzniklo a sa posilnilo v dielni Lokaru u pána Loveckého, kde v podstate pristúpil k nám aj Martin Březík a v podstate nejakým takýmto spôsobom sme sa stretli určitým taká správna partia ľudí a pevne verím, že to vzdelanie tých červených mravcov a tej myšlienky toho správneho pretekania a správnych ľudí je na mieste a to nás, myslím si, že dáva nám tú správnu silu a chuť v podstate to robiť ďalej. Samozrejme vstup elektriky alebo nejakých takýchto vymožeností je spojený s veľmi citlivou otázkou a to sú emisie. A si myslím, že veľa týchto otázok máme aj spojení s závodným palivom a vlastne všetkými týmito super emisnými ochrannými otázkami v rámci legislatív jednotlivých krajín. Takže všetci nejakým spôsobom, určitým spôsobom diskriminujú túto otázku a nás závodníkov, lebo najlepší takýto môže vstup mám od Američanov, ktorí tento benzín vyrábajú a to sa vám smejú, že pre Boha, čo to máte za benzín. Hej, to je úplne, na toto nám tu chodia kosačky. Hej, a samozrejme Fiat tvrdí, že
musíme chránit, musíme se tvářit, teraz nám chce nanutit elektriku a nevím si představit, co bude do budoucna, hej, kam to půjde, ale možno, že se nikdo len nezajímá nad tím, koliko se emisí vyprodukuje při výrobě baterií. A to bychom si možná mali dát najavo, aspoň nevím, myslím, že těch článků je plno, takže asi tak. Ďakujem. Tie plány sú naďalej v rámci majstrovstiev Slovenskej republiky a samozrejme nejakých vybraných pretekov, už je to v Čechách, Lákava Barundrali, alebo uvidíme, ako sa plány v rámci roka vyvinú. Samozrejme pokračujeme ďalej s našou technikou, ktorá v tejto chvíli sa chystá. A pevne veríme, že sa znovu nejakým spôsobom ešte o krok posuneme ďalej a budeme pilne pracovať ako tí mravenci. Na tom úsilí, ktorý v podstate chceme docieliť v rámci tej komunikácie ku vám, ku fanúšikom. Majstrovstvá Slovenska je strašne veľa krásnych pretekov, krásnych rýchlostných skúšiek, ktoré sú špecifické. Teším sa na každý jeden pretek, ktorý budem môcť absolvovať, lebo tých kilometrov nových a nové ďalšie posunutie sa je pre nás veľmi zaujímavé. Veľmi obľúbený pretek mám takisto Rally Tatry. V podstate je to pretek, na ktorom mám ešte ja svoje osobné nejaké resty, na ktorých sa plánujem nejakým spôsobom dotiahnuť alebo niekde proste posunúť ďalej, keďže sa mi páči charakter trati, čo sa týka rýchlosti. Mi sa totiž páčia veľmi rýchle trate. Takisto posledný parameter, ktorý ma veľmi teší, je vždy, že sa teším na Tourally, kde sa vždy stretneme čo najväčšia konkurencia v rámci triedy. A to je pre mňa jedno veľmi pekné meritko, aby sme mali chuť ďalej sa posúvať a pracovať na sebe, takže asi také.